Dobrý deň. Nedávno som vám ukazoval, ako vyzerá taký rodinný dom pred dokončením a už tu máme ďalší. Všetko, čo tu vidíte, je presne tak, ako si to noví majitelia vybrali. To znamená, že viete si vybrať obklady, dvere, dlažby, sanitu, čokoľvek chcete a viete si vybrať, či chcete mať napríklad dlažbu alebo či chcete mať plávajúcu podlahu. No a mne napríklad sa v tomto dome naozaj veľmi páči tento veľký hliníkový HS portál, ktorým vyjdete na pohodlnú terasu. Myslím si, že s pozemkom úplne postačujúcim a ideme sa pozrieť ďalej na zvyšok rodinného domu a ten konkrétne tvorí takisto celkový kontrast tej bledej s čiernou. Z tej dennej časti prechádzame do tej nočnej a mne sa naozaj v celom dome páči ten kontrast. Poďme si pozrieť jednotlivé izby. Táto izba je orientovaná na západ, čiže teraz do obeda nám tu slniečko nesvietí, ale vy si viete celý dom zatemniť úplne podľa toho, ako budete len chcieť, pretože ako vidíte, máme tu na každé okno pripravené podomietkové žalúzie s vypínačmi, s boxami a keď bude chcieť nový majiteľ, tak si tu jednoducho dá iba motory a jednotlivé rolety. Takisto krásne presvetlenie tými sklami, ktoré sú zvonku, pretože to, že sú tu sklá a nie nejaké iné zábradlie, opäť prináša veľa svetla do toho priestoru. Mne sa to neskutočne páči. No a toto je, povedal by som, luxusná spálňa, pretože tých metrov štvorcových to je viac než dosť a sa budete asi aj naháňať. A ideme ďalej. Predtým, než si pozrieme poslednú izbu, tak si pozrieme kúpeľňu a toto bol čisto výber nových majiteľov. Myslím si, že taktiež zaujímavo zvolená farebná kombinácia, čisté línie, čierna s bielou. Myslím si, že je celkom moderný spôsob toho, ako si zariadíte bývanie. No a samozrejme, ale teda, ak by ste už vy chceli niečo iné, nie je problém vydlaždiť to úplne inak. No a poďme teda do tej poslednej miestnosti. Môže to byť spálňa, takisto vám tu krásne vôjde posteľ, zásuvky sa dajú taktiež ináč upraviť. A tu pekne veľká vstávaná skriňa. Tento rodinný dom naozaj spĺňa všetky predpoklady na to, aby sa tu veľmi pohodlne bývalo. Aktuálne odozdávame a verím tomu, že novým majiteľom sa tu bude neskutočne dobre bývať. Takže teším sa na vás na budúce.